Drž sa odo mňa ďalej, dobre, ty bratislavský hajzel! Prosím? Čo prosím? Ja! Mal si vždy pravdu. To ja som šéfka. Už celé roky ti pod nosom pašujeme možné a nemožné a veľmi dobre sa na tebe bavíme. Vedaj, Slnko! Vy ste to počuli! Stoj! Stoj! Pomoc! Žandári! Mučia Zorku! Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.